Čo máš nové ty v živote, teda okrem svadby? A v novom živote prežil som svoju svadbu a venujem sa rôznym gastroprojektom, plus pracujem v jednej reštaurácii v Prešove, takže stále sa venujem tej gastronomii, ktorá ma veľmi teší, napreduje a hlavne chcem sa venovať tej takej modernej gastronomii a ísť takou tou zdravšou cestou gastronomie. Čo to znamená zdravšia cesta? Zdravšia cesta znamená pre mňa to, že ja sa snažím prerábať alebo upgradeovať recepty, ktoré sú možno staré alebo ľudia ich poznajú a dávať ich na takú, vynechať možno nejaké procesy, ktoré dehonestujú tú surovinu, ale aby sa zachovali živiny a proste fakt, že vyťažiť zo suroviny maximum. Ako príklad, vieš niečo takto v rýchlosti? Ako napríklad, ja snažím veľa vecí, aj napríklad mesa, že nepečiem ich dlho, ale snažím sa ich napríklad suvitovať, aby sa uchovali živiny v tých mesách a tak aj receptom dávať farebnosť, zelenín a rôznych úprav. A to je v tej reštike sa ti darí toto sa všetko presadzovať? Celkom sa mi to darí aj v reštike, v tej, kde robím. My sme tam aj tak nastavení, že ideme trošku takými farmárskymi vecami. Snažíme sa odoberať aj suroviny z okolitých fariem a hlavne slovenské produkty používať. No a život po mojej mame, aký spoznávajú ťa ľudia a celkovo, že je to, pomohlo ti to? Život, keď sme skončili po natáčení mojej mami, sa mi trošku zmenil už len tým, že ja som dostal také väčšie odhodlanie a spravil som krok dopredu. Venujem sa veciam, ktoré ma strašne bavia, ktoré ma napĺňajú a moja mama mi v tom veľmi, akože veľmi, veľmi pomohla. Aj po svadbe sa zmenil život. A po svadbe je to super, akože moja manželka je veľmi dobrá a som rád, že to zo mnou vydrží, aj keď fakt, že som častokrát preč, nie som doma a stále keď prichádzam, tak sa na mňa teší, tak mňa to zase veľmi teší.